Záhorácka magistrála je jednou z mála magistrál na západnom Slovensku. Jej celková dĺžka je 103,4 km a ja som sa rozhodol začať ju v Skalici a ukončiť v Závode. Celkom mi to trvalo 3 dní. Poď sa so mnou pozrieť, ako táto cesta vyzerá. Takže tuto to všetko začína. Skalica na Slovensku. No a toto je začiatok Záhoráckej magistrály. Táto magistrála je jedna z menej náročných magistrál na Slovensku. Jej celkové prevýšenie predstavuje iba 1743 metrov, ale keď chceš vypadnúť do civilizácie, tak ti ju vrelo odporúčam. Prvých 45 km, teda prakticky 1,5 dňa, nepôjdeš skoro cez žiadnu civilizáciu. Treba sa poriadne nabaliť a všetko si zobrať so sebou. Salaš. Niekedy, keď dáš hlavu dole, tak môžeš minúť tú značku, ktorá je takto. A keď sa pozrieš bližšie, je to šípka už do tohto hustého lesa. Asi po 8 kilometroch sa dostávame v prvej chajde na trati. To taká búda, ktorá vyzerá ako z nejakého hororu. Ale v prípade dažďa ti vie zachrániť život. Hop. No. Tu by sa dal rozložiť stan. Alebo keby niečo, dá sa ísť aj sem hore. Hej. Tu sa hore rozložíš. Aj tak som už spal, aj tak. Pohodička. Ináč keby tu boli nejaké priečne, že by sa tam dalo vyspať, bolo by to ešte lepšie. Ale ako v prípade núdze je to docela taký masaker, že dobre. Pápa, po 10 kilometroch sa nachádza takáto polovnícka chata. A čo je jackpot? To je latrína. Nachádzame sa na Krížnici. Krížnica, polovnícka chata. No to je toto. No a toto je môj základ, s ktorým chodím na hory už niekoľko rokov. Vždycky mám papuče, aspoň 3 litre vody, vnútri nejaké jedlo, spacák, karimatka, jasné. No a ja nosím so sebou aj stan, lebo nikdy neviem, kde sa rozložím a pokiaľ prídem. Tak tu som pôvodne chcel spať, som myslel, že prídem večer a tých 10 km si to odšlapem sem a tu niekde sa rozložím, ale nakoniec som ešte spal doma. Ináč je to tu celkom bezpečné, lebo sú tu fotopasce, takže určite zákaz fajčenia. Sme pri prvej mape československého pohraničia. Takže sme vyrazili zo Skalice a ideme tadeto po Záhorskej magistrále. A tu budeme spať. Tuto kúsok v Čechách je veterný mlyn. Odpočívadlo Blahavy. Tak. Teraz presne je výborne vidieť ten pohľad na jeseň, kedy ten chodník sa skoro úplne stratí. Hej, tušíš, či ide týmto smerom, alebo týmto smerom. Pozeráš značky, ktoré je, chvála Bohu, dosť dobre vidieť. No a teraz kade? Toto bude chodník. Zdá sa mi, že tam v diaľke vidím značku. No, takto. Takže ten chodník vie... zime. Na jeseň vie veľmi rýchlo zmiznúť. No, tak kde sa nachádzame? Čupy. Čo tu je? Je to krásny slovenský obelisk. Čupy 574. No, ideme ďalej. Tu hore počuť ďatla. Kde si? Tu si. Fešák. Jajek. Ďobe. No, tak za Čupami. Asi po 16 kilometroch prvé výhľady. Pozri sa. Zase krásna, nádherná lúka. A tu sa pasú. Aktuálne Kovalovské lúky. A vzadu veľa srniek. No a začína nám pršať. Nechápem to. No a tieto Kovalovské lúky sú úplne nádherné. Hlavne takto na jeseň, keď to hrá farbami. Pozri sa na to. No a tu sa vieš posadiť. Tu sa krásne posadíš. Teraz si sem sadnem a idem sa pozerať, kochať sa na touto nádhernou nádherou. Pozri sa na to. Takže Kovalovské lúky. A tu už máme kafičko. Tak, prvýkrát sa vidíme. Troška nám to prší, ale dať si kávu a pozerať sa na tento nádherný výhľad, tak to stojí za to. A takto to všetko začalo. Popri takýchto turistikách vznikol nápad aj začať lietať.
Jak si zamiluješ tú slobodu, už nie je cesty späť. Tak prechádzame ďalším úsekom a ideme úsekom pohraničným. Blížime sa k štátnej hranici Česká a Slovenska. No a teraz nám cestu budú skrášľovať tieto hraničné patníky. Teraz sme v Čechách, no a teraz sme na Slovensku. To, čo som zatiaľ najviac nečakal, je, že to schytá moja ľavá noha. Pretože ty, keď kráčaš po týchto listoch, hej, tak ty nevidíš, kde je jama. Tebe sa tu vie tak ľahko zvrtnúť členok. Tak toľko zatiaľ by som povedal z mojej prvej expedícii na jeseň. Že treba si dávať obrovský pozor, kde stúpaš, lebo fakt ty nevidíš pod tie haldy listov, kde bude nejaká jama a ani nevieš a vytneš si členok. Sme na Machnáči a začína nám to pekne liať. Celý čas ideš popri takomto plote. Tento úsek záhoráckej magistrály neskutočne pripomína ten koniec SMPčky, keď ideš okolo vojenského objektu Kuchyňa a ideš stále pri tom plote. Môžeš si vybrať, či chceš ísť po slovenskej strane alebo po českej strane. No a ako to už býva, vždycky po daždi vyjde slnko. Nádherne to tu zase osvietilo a vyzerá to ako z rozprávky. Až na tento nekončiaci plot. Je pekné, jak padá to listie. To normálne nevieš ani zachytiť tak krásne na kameru, jak sa to jak trblieta v diaľke. No a toto som si ja vždycky všimol na živote. Po daždi sa ešte nikdy nestalo, že by to slnko nevyšlo. A teraz sa blížime k jednému zaujímavému miestu. Toto je hraničný prechod Kňažskej hory. Hej. Turistická trasa a toto je vlastne cesta cez ten plot až na druhú stranu do Čiech. Hej. Slovensko, na druhej strane Česko. Pecka, nie? Tam vlastne pokračuje modrá značka. Hej, modrá. Takto, Čiech. A v Čechách je zelená. No, tam až tomu smerovníku nejdem. Proste Kňažské hory. No a na Bukovine sú lavičky, takže ideme znova jesť. Aj náš značiek je tu toľko, že tu sa niekto musel vyšantiť s farbami. Tu všade sú značky aj pre slepého. Tak to bola Bukovina. Výborná lavička, kde sme sa najedli. Pozri, ak tieto huby pekne rastú v poradí. Čo to je? Čo to je? Napíš do komentáru. No aktuálne sme pri Žalostinej. Konečne prvý krásny výhľad. Tu hore je rozhľadňa, no a my tam nepôjdeme. Dáme si strik, že aký je odtiaľ výhľad. Raz, dva, tri. No ale je vidieť, že tuto sa nám začnú ukazovať tie krásy toho záhoria. Nádhera. Kopečky všade. Takže záhorácka magistrála pokračuje. Ideme na Kobylu. Asi na každom videu, čo som pozeral z tejto záhoráckej magistrály, tak pršalo, ale každému len tak chvíľu. Po búrke vždycky vyjde slnko. A už sme tu. Už je to za odmenu. Už je to nádherné. Ani na tú Žalostinu netreba hore vystúpať. Krása. No a toto je už výhľad do Čiech. Tak, Bílá studna. A tento nádherný výhľad na Bílej studni. Táto časť záhoráckej magistrály je asi najkrajšia. Toto všetko je výhľad na Moravu. Toto všetko. No a už to začína byť aj v kilometroch, jak to býva v Čechách zvykom. No a tu bacha. Tu si dávaj pozor, pretože aj keď červená ide týmto smerom, tak tu červená ide na rôzne smery, hej. Po jednej sme prišli, jedna ide tade do Čiech, no ale my ideme na záhorácku magistrálu, takže my ideme touto červenou, hej. Tu je jedna červená, druhá červená, no a z tohto smeru sme prišli a tam je vlastne tá tretia červená. Takže vidíš, to je táto. Toto nemám rád, takéto veci, keď to ide na všetky rôzne smery a stále je to červená. Stále tieto patníky československej hranice. No, teraz je to pekne vidieť. Úplne tie farby jesene všade. Ešte hodina do západu slnka. Blížime sa na miesto, kde som chcel spať pôvodne. Tuto u 3 kameňov. A nakoniec kašlem na to. Asi sa to volá 3 kamene, lebo sú tu 3 kamene. Je tu kríž, tak tu by som bol pod odchranou. To by bolo ešte celkom fajn.
by som sa mohol rozhodnúť, či chcem byť na slovenskej strane alebo na českej. U 3 kamenu. Tak sem som chcel doraziť. Tu sú tie 3 kamene. Kde je tretí? Tu sú 3 kamene. No ale ideme ďalej ešte. Do západu slnka ostáva hodina. No ja som chcel hlavne túto si spraviť niečo. Založiť si tu ohník. A tuto je ako prespať. Toto je ozaj pekné miestečko. Ale tak ideme ďalej, ešte je skoro. Ďalší prechod krásnou ikonickou uličkou. No tu by som bol fakt nerád, keď ma tu chytila tma. Ale prechádzame do dedinky Šance. A je to taká malá dedinka, ináč toto vyzerá tak, že sa to môže podo mnou hocikedy prepadnúť. Ale dobre, pomohlo to prejsť. Tak nádherne hrá tá jeseň farbami. Je práve 16 hodín, už sa nám pomaličky bude stmievať. Tak toto som nečakal, že takéto niečo bude, ale už vidím, že to je chránené kamerovým systémom. No a kúsok je ešte posed. Keby tu nebola tá značka, tak ani netuším, že to je chodník. Kde by to mohlo byť, tadeto. Tak vyzerá to, že na dneska konec. Sme v civilizácii. Šance. Šance u Sabotu. No, do Senice je to 6 hodín 30 minút. Je 31. október a vonku je dosť zima. Pozrieme sa na to, kde som spal. Tak krásne ránko, ako vidieť, máme tu už malú námrazu na tráve. Tu je náš stan, kde sme spali celú noc. Našiel som taký, myslím, že to je bývalý pionierský tábor, alebo také niečo, tu sú chatky. No a ja som sa usídlil tuto pod striežkou. Úplne, že pecka, hej, paráda. Tak sa lúčim s miestom, v ktorom som spal. Stan je skoro čistý, preto som ho nechcel takto na tráve rozložiť, bol by celý od blata. No a takto je to pohoda. No a pozrime si ešte ten areál. Tak, takéto sú tu chatky. Auto zamrznuté, stuhnuté. Aha, takže ja som bol vlastne oficiálne celý čas v Čechách. Takže ten kemp sa nachádza v Česku. No a tu je Slovensko. Ja som prešiel pod tento most, no a za týmto mostom sa nachádzal ten kemp. Na druhej strane je tá dedinka Šance. No a keď vidíš, tak tu vidíš krásy toho záhoria. Ale je krásna jeseň. No, takto to vyzeralo v noci, keď som sem išiel. A hore je vlastne železnica, tade to chodili vlaky. No a za dedinkou Šanca takéto výhľady. A do Senice ostáva 5,4 hodiny a do Sobotišťa 2,5. No a ideme cez kopečky. A tam dozadu, keď sa pozrieme, tak vidíme rozhľadňu. Tu je rozhľadňa a tam hore až nepôjdeme. Niektorí tam chodia spávať. No a teraz by som povedal, že toto je asi jedna z najkrajších častí, ktorou prechádzam. Je to medzi tou rozhľadňou Kamenec, zase že Kamenec sa to volá, a Šancou. Ideš tu po týchto kopčekoch, všade sú výhľady, je to nádherné, nádherné. Takže medzi rozhľadňou a Šancou, medzi rozhľadňou Kamenec a Šancou, najkrajšia časť magistrály zatiaľ. A ak by si sa náhodou dostal do situácie, že na jednej strane nemáš pekný výhľad, tak na Záhoradskej magistrále máš potom na druhej strane výhľad úplne nádherný. Fakt, jak vravím, toto je jedna z najkrajších častí tejto cesty. Medzi Šancou a Sobotišťom. Takže tam hore je rozhľadňa a tu, keď sa dobre pozrieme, tak vidíme hrad. Mal by to byť hrad Branč. Nádherné kopce záhoria. No, my pokračujeme po asfaltke a ideme tadeto. Cestu. Toto je lifehack každého SMPčkára. Kto išiel SMPčku, toto veľmi dobre pozná. Na asfaltke šlápky. Je 31. október. Nádherné farby jesene. No musel som prochádzať, asi pôvodná cesta bola tadeto, tu vidíme červenú, ale práve ten traktor ju celú zoral. No tak treba ju mierne obchádzať.
táto cesta už nejde cez pole. A toto je odmena. Včera to bolo pri hraniciach Kúrnik šopa. A dneska je to za odmenu. Normálne to pripomína tú scénu z Gladiátora, kedy sa chce vrátiť už domov za ženou a za dieťaťom. Nádhera to je. A takto ideš, takto, po tých cestičkách. Úžasné, úžasné. No, toto tu je pravdepodobne úplne prvé miesto, kde si môžeš načapovať vodu na Záhoráckej magistrále. Sú tu aj hrnčeky. Pozrime sa dnu. Fakt tam je voda. Jednoducho si naberieš a vypiješ. Tento to tu stráži. Prvé miesto, kde sa dá napiť. Asi po 45 kilometroch. No, Sobotište je už len 7 kilometrov. V podstate teraz sme prešli tú najosamelejšiu časť Záhoráckej magistrály a teraz približne každých 6-7 kilometrov sa bude nachádzať dedinka. Tu ani nemá moc veľký význam potom nosiť so sebou veľa jedla alebo veľa vody, keď vlastne sa vieš občerstviť po 5-6 kilometroch. Včerajší dážď to bolo len také chvíľkové oproti tomu, čo tu je dneska. Nádhera. A tam v diaľke by malo byť vidieť aj ovečky. Pozri sa, koľko ich tam je. Tu. Boli kone, kravy, všetko tu je. Osada Pláňava. A prichádzame do Trnavského kraja. Okres Senica. Okres Myjava. No, do Senice máme stále ešte 4 hodiny. No a tu dole za dedinkou v lese je ďalší prameň, z ktorého sa dá napiť. Keď máš nejakú nádobu, načreš si a napiješ sa. A pokračujeme smerom na Sobotište. Cez lesík. A tých hríbov všade, čo tu je, fakt jak po daždi. Pozri sa. Tu, tam vzadu. Všade ich je. Ale v diaľke vidíme krásne Sobotište a Senicu. No takže Polákovci. A teraz pekne vidieť aj ten hrad Branč. Pozrite sa, tu je hrad Branč. A do Sobotišťa je to 55 minút. Musíme sa predrať týmito kopečkami pravdepodobne. Ale akože má to niečo do seba. Aj tieto úseky. A krása na tejto magistrále je, že keď končí les, objaví sa nádherný výhľad. No a určite chcem ísť na ten hrad Branč. Jak ho tu už obchádzam dokola, stále mi padne do očí. Zdá sa, že je nádherný. A práve obedujem s takýmto výhľadom 31. októbra. Tak tu pri tomto nádhernom výhľade som sa najedol. V podstate mám zjedené úplne všetko. Toto je asi najkrajší moment pre každého, kto chodí takéto diaľkové túry. Vie, že za 50 minút sú potraviny, všetko zjedené, všetko vypité a mám ruksak ľahší približne o 5 kg. Keď to porovnávam s včerajškom, keď som vystúpil z Skalici, ako keby som schudol 5 kg. A Sobotište je 224 a ja som dal prvýkrát dole čapicu. Takže pred nami Sobotište, potom pôjdeme okolo tejto vody, no vzadu Senica. V Sobotišti by mala byť aj krčma, potraviny. Poďme sa na to pozrieť. No ešte dobre, že sme tu piatok, lebo sobotu tu musí byť ticho. Ak by ste už nevládali, tak tu je aj pohrebná služba. Pozri na to, kúrky, len tak, pri kostole. Krásavice. Majú tu aj krásny kostol. A kúrky. No a výhoda je tu, že v Sobotišti je reštaurácia. Parádne jedlo. Tak bye bye Sobotište. Prvá poriadna dedina po 2 dňoch. Senica ukazuje ešte 2,5 hodiny. Nachádzame sa tu v Sobotišti. Pôjdeme tadeto. No až sem. Tuto. Ešte dosť. No a prvé potraviny po 2 dňoch. Takže už odchádzame zo Sobotišťa. Hej. A ja som tu niekde stratil čapicu. Takže budem bez čapici. Stáva sa. No a nekonečné asfaltky. Nám to nevadí, ideme v šlapkách, klasika.
Našťastie som pozeral jedno video, kde baba išla 4 dní túto záhorácku magistrálu. No a tu sa rozčulovala, že jeden deň išla, hádam, stále po asfalte. Tak som hneď vedel z SMPčky, ako zareagovať. Chvála Bohu za toto. Konečná a nekonečná asfaltka do Senice. No a toto je taká najtypickejšia pláž tu na Senici. No a úplne ikonické sú tieto dážničky aj s lehatkami, ktoré sú tu na pláži. No a ešte aj druhý pohľad, pozri sa, jak z Karibiku. A to si v Senici. Takže volá sa to, že vodná nádrž Kunov. Fakt vyšlo počasie na dnešný deň. Ale máme za sebou celú vodnú nádrž. Ako vravím, je to také betónové peklo teraz. To je futbalové ihrisko, to je cyklotrasa a zároveň po nej ide aj tá magistrála. Senica. Toto bola nekonečná asfaltka. Nekonečná. To mesto nemá konca. No, ideme ďalej, lebo sme nič nenašli. Ale dostal som brutálny nápad. No a tak som nastúpil na vlak do Trnavy, v Trnave sa vyspal a ráno, skoro ráno, 5:34 som sa vrátil naspäť do Senice. V tomto vlaku není nikto. Nikto tu nie je. No a vyspatý pokračujem ďalej. Zaujímavé, že Bílkové Humence sú len 13 km a ukazuje 3 hodiny. No a asfaltka. Samozrejme s takýmto zaujímavým značením. Senické letisko. Wow. Pozrieme dráhu ešte. Tu hore je väža. Aha, pozri sa. Väža, letisko, nejaká prelieska. Dosť veľa budov a veľmi veľa aut. Čo pozerám. A tu je dráha. Úplne krásny pohľad na lietadlo. Ráno pri východe slnka v Senici. Letisko Senica. Takže asfaltka. Pekné. A pozri, dráha 1, 2. Tak napíš do komentáru, aká dráha bude na opačnej strane. Nádherný východ slnka na záhorí. Paráda. Takto by to bol krásny lesík, ešte aj ihličnatý. Ale aj po hodine stále je to betónové peklo. Aha, a tu v lese je cintorín domácich zvieratiek. Sú pochovaní hafani. Ako je to pekné. Iba, že ty ideš po asfalte. No, tie cesty ostatné, čo vedú do lesa, tak tou magistrála nejde. Tak a na tomto pútnom mieste, ďakujeme, že sme dorazili až sem, točíme prvýkrát a ideme preč z asfaltky. No, dokonalá prechádzka na dnes, pretože do konca cieľa, do cieľa nám ostáva 80 výškových metrov. Krásny kríž, jak keby čisto nový. A hej, má aj rok 2025. Žiadna taká ťažká cestička. Lakšárska Nová Ves ešte 2 hodiny. Takže 2 hodiny už ideme a 2 hodiny do Lakšárskej, kde sú potraviny. A tak toto je už o mnoho lepšie. Vzadu za nami lesík, z ktorého sme vyšli. Bílkové Humence. A zase asfaltka. Lakšárska Nová Ves. Teď v obci Lakšárska Nová Ves. Dnes je skutočne krásny deň, ale tú čapicu na hlave potrebujem. Prvýkrát po 18 kilometroch sa ináč dalo občerstviť túto v Lakšárskej Novej Vsi. Takže není to úplne tak, že v tom Mikulášove by bolo niečo, alebo aj v tých Humencoch. No, treba ísť až do tej Lakšárskej Novej Vsi. To sú také typy lesov, ktoré mám veľmi rád. Takéto typické klasické háje, ktoré boli aj u nás vždycky na Podunajskej nížine. Takže hranica vojenského obvodu. No a sme pri Bielom kríži. Do závodu je to ešte 5 hodín. Od Lakšárskej Novej Vsi až po Studienku to vyzerá, že to bude bez asfaltu. Krásne nám vyšlo slnko, už je 12 hodín a my sme v polovici cesty. Myslím, že to celkom je ako fajn. Aha, pozri, tu za mnou sú nasadené malé stromčeky a je ich tu asi tak 1 000 000. Úplne brutálne to vyzerá. No a my chodíme po takom zaujímavom piesku.
Ako ani mi to nedráždi nohy. Je to také, jak chodiť po vankúšikoch. Také pieskové to je. Niekedy to tu vyzerá jak v Tatrách. Normálne šišky a jehličnaté stromy. Tuto sú pekne vysadené stromčeky. Nádherne sa ide. Prevýšenie od Senice až sem pár metrov. A do závodu je to 80 metrov. Vlastne celé toto ani by som nenazval, že to je túra, ale je to taká prechádzka. No a tu je aká krásna lúka. Pozri sa, vidíme Karpaty z tejto severozápadnej strany. Takže tu je taká chata v lese. Keď niekto povie, že to je nudné a nemá čo ponúknuť táto magistrála, tak ti poviem, ja som chlapec z Podunajskej nížiny a presne sme aj s kamarátom pobehali presne takéto isté túričky. Vchádzame do Studienky. Do závodu, kde končí Záhorácka magistrála, ostáva 12,8 km a je 12:30. Studienka a 3 hodiny do závodu. Od tej Lakšárskej Novej Vsi skoro žiadny asfalt, takže dobre. Cesta do závodu. Preto asi veľa ľudí nechodí, ale aspoň máš pocit, že si v lese. Všade okolo mňa ihličnaté stromy, rovinka a pod nohami piesok. No a červená ide tade. No. A toto tu je teraz krásne vidieť, jak je to nasadené do radu. To je jeden z posledných smerovníkov pri hraničnom kameni. Ukazuje závod ešte hodinu. Tak lúčime sa s lesom. Bola to paráda s červenou značkou. A začíname vidieť závod, posledné kilometre. Nebol to žiadny závod, ale sme tu. Náučný chodník obcov závod. Takže tu sme a ideme ešte sem na železničnú stanicu. No a v závode sa vieš aj najesť. No, Pane Bože, ďakujem, že si ma opatrúval a dával na mňa pozor počas celej cesty. No a pri západe slnka to vyzerá takto v tom závode. No a celý čas mi takto svieti slnko, pretože za chvíľku bude zapadať. Ale to je úplne ikonický záver. Úplne krásne. Dačo. A teraz budeme prechádzať nad diaľnicou. Diaľnica do Čiech. Diaľnica do Bratislavy. Západ slnka na Slovensku. Takže finito. Závod. Železničná stanica smer Břeclav a tu máme železničnú stanicu. Tak hotovo, dokopy niečo cez 100 km, 3 dní, ale jak by povedal klasik, veď predsa není to závod, alebo je to závod? Vidíme sa na budúce. A keď sa ti video páčilo, zanechaj mi tu nejaký pekný komentár, prípadne daj like a keď dáš odber, na 100% sa ešte vidíme. Čau.